Spájame rodiny. Hlavným aktérom stretnutia je už druhý rok občianske združenie EFETA. Cieľ je jasný. Spojiť všetky rodiny v Nitrianskom kraji, ktorým poskytujeme služby, ale aj ktoré poznáme a majú detičky so zdravotným znevýhodnením, aby sa vytvoril taký medzi nimi priateľský vzťah, aby si mohli pozdieľať skúsenosti svoje životné. Veľakrát sa venujeme najmä detičkám, ktoré majú to zdravotné znevýhodnenie a ostatní súrodenci musia počkať na tú ako keby pozornosť svojich rodičov, tak teraz je tá možnosť, aby spolu strávili ten čas. Lili Lentilka zabavila mladších aj starších. Farebný je svet, ten môj z lentiliek, taký nikde nenájdete, krajšieho už nie. Sme sa otvorili aj komunite odídencov z Ukrajiny, rodičov s deťmi, ktoré majú tiež zdravotné znevýhodnenie, tak prišli aj na toto podujatie. Diagnózy detí sú rôzne. Poruchy sluchu, zrakové postihnutie, Downov syndrom, poruchy autistického spektra, narušenú komunikačnú schopnosť, aj mentálne postihnutie. Ja mám v podstate dvojičky, ktoré boli narodené predčasne a tým pádom jedno z nich má DMO, spastickú diparézu, oneskorený vývin. To druhé našťastie je v poriadku. Mám 5-ročného chlapčeka, ktorý má vlastne narušenú komunikačnú schopnosť, nepotvrdený autizmus, ADHD a vlastne také tie nefyzické problémy. Takže stretávame sa s nepochopením okolia a podobne. Je netrpezlivý hrozne, tak sa mu nedá vysvetliť a tak. Možností takýchto stretávaní sa je málo. Je tu príjemné prostredie, nikto na vás nepozerá, proste sme veľmi radi, že takéto niečo my máme v Nitrianskom kraji. Veľká chyba, nutnosť, čo by takto mohli spájať rodiny aj viacej. EFETA je vlastne jediné zariadenie, kde nás takže prijali, nepýtali sa, nesúdili a podobne. Aj široká verejnosť môže kladným spôsobom pristúpiť k týmto deťom. Nech dávajú aj tak, že viacej pozor, nech nesúdia a nie sú všetky deti, že nevychované, ale sú aj zdravotne znevýhodnené. Jozef Jurík, televízia Nitrička.